Ktorá fotka vás viac zaujala? Vďaka homestagingu viete lepšie zaujať a teda aj rýchlejšie predať vašu nehnuteľnosť. Štatistiky hovoria o tom, že takto upravené nehnuteľnosti dosiahli pri predaji o 5 až 10% vyššiu cenu. Preto pri prezentovaní nehnuteľnosti dbajte na dostatok svetla. Určite teda rozostrite žalúzie a v prípade potreby aj zasviete svetla. Veľké plochy, ako sú kuchynská linka, jedálenský stôl, či odkladacie plochy v kúpeľni, upracte a odstráňte z nich väčšinu predmetov. Dôležitý je aj pocit útulnosti. Kúpte si čerstvé kvety a vystavte ich vo váze v kuchyni alebo obývacej izbe. Takisto môžete vystaviť aj čerstvé ovocie. Príjemný pocit domova určite navodia aj upravené postele a pohovky. Pripravte si väčšie vankúše a deky v jemných, farebne zladených odtieňoch. Na to, aby si záujemca vedel lepšie predstaviť, aké je to bývať vo vašej nehnuteľnosti, odporúčame odstrániť aj osobné fotografie a iné predmety. Sledujte nás pre viac takýchto tipov.